Tak, vážení přátelé zpráv z galaxie, od mikrofonu vás zdraví Andrea, co nejsrdečněji. A dneska to bude takové komornější, zřejmě jste se unavili vysíláním nositelů světla, takže nám tady zbylo pár posluchačů, nočních ptáčků, kteří vydrží až do konce. A já vás co nejsrdečněji zdravím do celé naší československé vlasti i naší překrásné modré planety a zvu vás na palubu galaktického plavidla, opět poháněného těmi fantastickými fotonovými pohony. Jsem šťastná, že se opět setkáváme a jsem vděčná za vaši přízeň. Musím se pochlubit, měli jsme překrásné setkání s posluchači v Brně, se Suenem jsme byli na cestě UFO konference, on má takovou šňůru besední UFO konference a jedna z těch besed se odehrávala v Brně, takže zdravím Brňany, protože to bylo překrásné setkání, fantastičtí lidé přišli, nádherné duše a popovídali jsme si o všem, co je důležité. No a protože mnozí z nás si všímají různých drobných signálů, různých znamení, čísla patří mezi ně. A protože předchozí vysílání s numeroložkou Katarínou Čičmancovou vás velmi zaujalo, stejně jako mě, protože jsem byla naprosto fascinovaná tím, co všechno z čísel dá se vyčíst, jak naše osudy jsou částečně dané, jak naše dispozice fungují v tomto prostoru. No a vy jste si vyžádali pokračování a protože paní Katarína toho má spoustu, s čím se chce s vámi podělit, tak jsme ji pozvali znovu. Takže dnešním kopilotem
naší plavby galaktickým plavidlem bude numeroložka Katarína Čičmancová. Takže vy všichni, kdo chcete vyrazit s námi na cestu, prosím nastupujte, najděte si ta svá oblíbená sedátka, tak, abyste co nejlépe viděli a slyšeli. A já už zvu našeho dnešního hosta Katarínu Čičmancovou. Krásný večer, Katarínko. Dobrý večer, prajem Andrejka aj vám a prajem aj všetkým poslucháčom, ktorí naozaj v túto večernú hodinu ešte sedia pri tých obrazovkách a chcú sa dozvedieť niečo nové z oblasti čísel. Takže všetkých vás srdečne zdravím a som vďačná za to, že ste ešte nešli spať. Já jsem taky ráda, že jsme se tady krásně sešli. Ono totiž, ta živá vysílání mají tu výhodu, že vytváří skutečně to energetické pole a my se tady vzájemně propojujeme v té lásce a v tom porozumění a myslím si, že tvoje přispění bude opravdu závažné, protože dnes budeme řešit témata, která se týkají současné doby a to, že máme nový školní rok. Já jsem moc ráda, že jsme změnili vykání na tykání, já to řeknu posluchačům, my jsme tady na rychlovku připojovali Katarínku a v tom chvatu jsme zjistili, že si tykáme a já jsem za to vděčná, takže dneska Kataríně nebudu vykat a budeme si tykat. Dobre, ďakujem. Ideme na to. Takže jdeme na to. Tak já ti předávám slovo a budu ráda, když se vrátíme už k tomu, co jsme řekli a navážeme tím novým. No, dobre, takže keďže minule sme začali takou peknou témou a to boli numerologické grafy, pretože všetci z vás takú tú klasickú západnú numerológiu poznáte. Dnes by som ešte pridala ku grafom graf zdravia, aby ste videli, že čo všetko sa prostredníctvom tých čísiel vyrátať dá. To je jedna vec. Čo som minule nepovedala, potrebujem veľmi zdôrazniť je, že výpočet vstupných číselných údajov práve na výpočet grafov sa získava z tarotovej a z karmickej numerológie. Písali mi aj niektorí poslucháči, že by ich zaujímalo, kde sa to dá naučiť, čiže najprv sa poslucháči musia naučiť tarotovú a karmickú numerológiu, aby mohli získať podklady k samotným výpočtom. Dobre, to je prvé. Ano. Dnes sa budeme venovať teda grafu zdravia. Pripravila som vám jednu osobu, nechcem ju menovať, nebudeme udávať jej dátumy. Ukážeme vám graf zdravia, ako vypadá graf zdravia a v zápisy k tomuto grafu zdravia ukážeme aj graf imunity a choroby. Takže Andrejka, poprosím ten prvý graf. Ďakujem veľmi pekne. Už z minulého vysielania ste videli, že prostredníctvom kriviek grafu vieme vyjadriť všetko, alebo teda veľa vecí. A pripomeniem ten spodný papier, čiže na čom máme ten graf. Dole na tej x-ovej osi máme vek človeka, na y-ovej osi, čiže dole od 0 do 100 je vek a vľavo od 0 do 9 je sila energie, ktorú človek má v tomto prípade na zdravie, alebo áno, na zdravie a ako sa to bude ten jeho život vyvíjať. Pripomeniem, že ešte tá spodná šedá čiara od 0 po 3 je zóna pasivity. Čiže ak sa nám čiara grafu nachádza v tejto zóne, znamená, že organizmus je oslabený, nemá dostatok síl a ten človek sa cíti aj viacej unavený, taký možno bez záujmu a alebo nemá potrebu sa nejako realizovať, alebo na to, aby sa realizoval, potrebuje vynakladať veľa síl. Potom je ten zelený pás a ten zelený pás hovorí o takomto normálnom, bežnom
priemernom živote, tak jak žijeme väčšinou všetci. Cítime potrebu niečo v živote dokázať, posúvať sa, učiť sa, nechávať tu nejaké výsledky, niečo po sebe zanechať. A potom máme tú rúžovú zónu, to je od 6 do 9 a to je zóna hyperaktivity alebo zvýšenej aktivity. A keď sa nám graf dostáva až do výšky, tuto máme na tú 8, to znamená, že ten človek je veľmi aktívny, výkonný, naozaj podáva veľmi vysoký výkon, ale aj to jeho zdravie je veľmi dobré. Čím je graf vyššie, tak tým je jeho zdravie lepšie. Čím ten graf padá nižšie, tak tým je to s tým zdravím náročnejšie alebo horšie. No tady to vypadá ale dramaticky. Tady v 50. roku je tam 0. Co to je? Hneď poviem. Čo je ešte veľmi dôležité, že každý graf má svoju stredovú čiaru. A tá stredová čiara v tomto prípade je 3,2. Poviem, že táto osoba je muž a ono by bolo žiadúce, aby ten jeho graf teda tá stredová čiara sa pohybovala niekde okolo 4. Čiže bolo by dobre, keby tam bolo 4, tým, že má iba 3,2, čiže rýchlejšie sa unaví alebo môže je ten organizmus jednoducho slabší. Tu vidíme na tom grafe, že od narodenia z detstva proste krásne a ten graf vyšiel až hore na 28. Je veľmi dôležité sledovať nielen, kde graf pretína stredovú čiaru, ale aj kde prechádza z tej zóny do zóny. Čiže v tomto prípade niekde v tých 15-16 rokoch nám graf pretína stredovú čiaru, to znamená, že ten človek je plný sily, plný energie a je so svojím zdravím spokojný. Ak je graf pod stredovou čiarou, čiže tam v tej 45-ke nám to ide dole a v podstate až do 80-ky máme graf v šedej zóne a pod stredovou čiarou, čiže človek musí veľmi dbať o svoje zdravie, viesť zdravý životný štýl, starať sa o seba, dodržiavať aj teda mať prísnejšiu stravu alebo dodržiavať nejaké diety a dosť sa o seba starať alebo o ten svoj zdravotný stav. V období o tých 6 rokoch vidíme, že niekde po tú 22 nám ten graf pekne stúpa až do tej zóny hyperaktivity nad tú 6 a boli sme tam, alebo bol tam do 41 rokov a to znamená, keď graf klesá, že človeku ubúdajú postupne sily, ale najhoršie je to, to nie je dobrý výraz, ale prejavuje sa oslabenie zdravia a človek prestáva byť so svojím zdravím spokojný, keď to prejde pod stredovú čiaru. Teda keď nám graf prejde pod stredovú čiaru. Tuto by som povedala, že u tohto človeka sa po tej 45-ke začali prejavovať zdravotné problémy. Čiže po 45 rokoch sa zhoršil zdravotný stav a práve to obdobie okolo tých 50 rokov mohlo byť u ňoho veľmi kritické, alebo tam nastal taký nejaký zlom a ten imunitný systém sa veľmi oslabil. Určite tá osoba sa liečila, bola viac, by som povedala, možno pracovne na takom dlhšom oddychu alebo pracovne nepodávala taký výkon, ako sa od nej očakávalo. A vidíme, že ale po tej 50-ke nám graf opäť ide hore, ale stále sme v zóne pasivity. Čiže s tým zdravím to už nie je úplne v poriadku a treba si dávať veľký pozor. Andrejka, poprosím ťa, poďme na ďalší graf, ktorý sa týka zdravia. Já se chci ještě zeptat, a odpovídá to realitě? Odpovídá tenhle ten numerologický graf tomu, jak se ten člověk vyvíjel v tom čase?
Keďže je to známa osobnosť, preto som tu neuviedla ani dátum narodenia, ani meno a priezvisko, ale áno, okolo 50-ky mal zdravotné problémy, respektíve tam sa jeho zdravotný stav začal veľmi zhoršovať. Protože když to spadne na nulu, to už vypadá ako... Musím ešte povedať, počkajme teda ešte na tomto grafe, že súčasťou takéhoto grafu zdravia nie je len graf, ale je aj celá analýza zdravia. Ja som ju sem nedávala, môžem ho ukázať iba takto na kameru. V podstate rátajú sa tu ďalšie takéto obrazce alebo šesťuholníky, ktoré nám vyjadrujú zdravie v jednotlivých obdobiach. Ja som tu na niektorých reláciách alebo v niektorých reláciách aj spomínala, že obdobie toho cyklu vyrátame s tým, teda potrebujeme na to meno a priezvisko. Zas pracujeme s tarotovou numerológiou a dĺžka tohto obdobia nám určuje, v akom koľko rokov tento človek bude sa riešiť určitú životnú situáciu. U tohto človeka je to 15 rokov a jeden cyklus má 5 takýchto 15-ročných období. U každého človeka je to iné. Môže to byť od roku až do 22 rokov. Čiže je tam také veľmi veľké rozpätie. Okolo tých 10 do 12 rokov je taký ten, 8 až 12 rokov je taký ten stred, pretože človek aj keď prechádza nejakým zdravotným problémom, tak sa dostane z neho až vtedy, keď prejde do ďalšieho obdobia. Toto obdobie 15-ročné, prvý cyklus je vždy, alebo to prvé obdobie je vždy v mínusovej energii a týka sa človeka, jeho schopností, jeho talentov, ako sa on dokáže prejaviť vo svete. Ako sa vie predať. Druhé obdobie, čiže prvé bolo od narodenia do 15, druhé obdobie je od 16 do 30. To bolo presne do 30 rokov, tam bol na vrchole. To je obdobie, ako človek dokáže fungovať so svojím okolím, aké sú jeho vzťahy, ako vie komunikovať s ľuďmi okolo seba, jak doma, tak v práci a všade. Potom toto obdobie je plusové. Potom sme mali obdobie od 31 do 45, to je obdobie už keď ten graf je ešte hore, ale pomaly nám padá dole. Presne tam bolo jeho pracovné obdobie, kedy sa on pracovne jednak veľmi dobre cítil, ale aj veľmi dobre dokázal presadiť. A od 45 plus 15 je 60. A 60, toto štvrté obdobie je obdobie rodu. Čiže obdobie, kedy si človek spláca nejaké svoje rodové úlohy alebo má naplňať svoje rodové úlohy a ak ich nezvláda, nedáva, môže sa to prejaviť negatívne na tom zdravotnom stave. A keďže som povedala, že jeden cyklus začína mínus plus, toto obdobie rodové, alebo kedy čistil rod, mal plusové, čiže napriek tomu, že má ten graf veľmi nízko, je menšia pravdepodobnosť, že človek ochorie. Po 60-ke ale prichádza mínusové obdobie až do 75-ky, 60 plus 15 je 75. A ak človek je dole v tom grafe a jeho cyklus alebo to obdobie je mínusové, vtedy je predpoklad vzniku zdravotných problémov. No a tuto by sme potom sledovali ešte to, že Andrejka, poprosím, prejdime na ten graf imunity a choroby.
Tento graf je postavený vždy na 100 rokov, aby si človek mohol sledovať svoje obdobie alebo ten vývoj jeho zdravotného stavu. Máme tu takisto stredová čiara je 3,2, čo je také slabšie zdravie pre muža. A podľa nadpisu imunitu, čiže vnútornú silu človeka, máme znázornenú zeleným grafom a chorobu máme znázornenú červeným grafom. A tu krásne vidieť, ako sa jeho zdravotný stav vyvíjal už aj ako dieťaťa, že boli u ňoho, určite boli, u ňoho slabšie obdobia, napríklad v 4. roku má imunitu na 0 a v 5. roku je choroba na maxime, na 9. Hej? V 8 rokoch takisto. Chudák. Dobre? Vidíme, 9-10 rokov je veľmi dobrý, lebo choroba je dole, imunita je hore a takto sa nám to prelína, alebo takto sa nám to mení v živote. Mm-hmm. Niekto má tie zóny grafu veľmi vysoko, tie špice grafu sú veľmi vysoko, nie každý ich musí mať tak vysoko. Mm-hmm. Dobre? Čiže je to individuálne. Keď by sme pozreli na ten 50. rok, ktorý sme mali na tom grafe, že bol taký oslabený, alebo tam bol na 0, tak tu vidíme, že v 48. roku bola na maxime aj imunita, ale aj choroba. Čiže v podstate nebola tam nejaká taká možnosť, toho človeka mohlo aj vďaka vypätiu alebo prepracovaniu premôcť choroba. Choroba nám ide v 50-ke nám ide dole, čiže je na 0, ale v 51, 2, 3, pozrite sa v 53, čiže tam určite prepukol u neho zdravotný problém, lebo tam je choroba na maxime. Sice aj imunita je dosť vysoko, tá je na 8, choroba na 9, ale tá choroba má väčšiu silu. Dobre? V takýchto prípadoch, keď ľudia majú takýto graf zdravia a imunity a choroby, práve potrebujú viacej sa zaoberať svojim zdravím, samým sebou a ja si dovolím povedať aj mať sa radi. Lebo častokrát ľudia majú zdravotné problémy preto, že sami sebe sú si ľahostajní. Nestarajú sa o svoje zdravie, nezáleží im na strave, nezáleží im na ničom. A aj to je jeden z dôvodov alebo príčina zdravotného problému. Seba zanedbanie. Aj tak by sa to dalo povedať. Dobre? Čiže tu aj vidíme v 56 u toho človeka tiež určite boli nejaké zdravie. Ajaj, Katarínka nám zmizela. A nebo jsem zmizela já, to nevím. Ale vypadalo to, jako když tam kvíknul počítač a něco zmizelo. No, bylo by hodně zajímavý vědět, o koho se jedná. A vlastně to sledovat v reálném čase, jestli to všechno odpovídá tomu, co se dělo v té hmotě. Tohle to jsou vlastně výpočty teoretický, jakou náchylnost ten člověk těm chorobám má. No, já doufám, že Katarínka to brzo opraví, ten svůj výpadek, ale jestli ne, no tak to tady budu muset odvyprávět já. Tyhle grafy mi připomínají to Jáchyme, hoď ho do stroje, kdy vlastně Luděk Sobota se tam díval, jestli má šťastný den a jestli toho Donalda z toho lustru přemůže nebo nepřemůže. Ale ono něco na tom bude, protože ty fáze jako lepších dní a horších dní máme všichni. Osobně si myslím, že tím, jak stoupají ty frekvence tady této planety, tak je možné, že tyhle výpočty, které patřily do toho starého světa, už nemusí tolik fungovat, anebo jsou zesílené a funguje to mnohonásobně jako intenzivněji.
že ten člověk třeba má všechno vysoko a stejně má příznaky ve hmotě, příznaky nějakých neduhů anebo nepatřičných pocitů nebo obtíží, protože prostě prochází jenom proměnou, transformací z housenky na motýla. Co si o tom myslíte? Jestli máte nějaké otázky na tady tu numerologii, tak je sem schválně napište, protože mě tam třeba fascinuje. Je Ivanka Čagánková, nás tady zdraví. Ivanko, ahoj. Katarínko, tak už tě tady mám. Ja sa ospravedlňujem za menšiu technickú chybu. Dobre. Počítač nebyl v nabíječce, viď? Ja som to slyšela. Dobre, ospravedlňujem sa. Dobre, čiže ak prejdeme na ďalší list. Ano. Na štvrtý. Na štvrtý, počkej. Tak, jak som povedala, že on prechádzal určitými obdobiami po tých 15 rokov. Dobre, vidíme sa? Ano. Všetko v poriadku? Ano, máme tam list do 80. Máme tam list do 80. V 69. roku má tento človek chorobu na maxime na devine a imunitu na nule. Tesne pred 69. rokom odišiel. Co to? Tesne pred 69. rokom tento človek zomrel. Aha, on už nežije. No, tuto by som iba chcela naozaj povedať, že tento graf choroby a imunity je veľmi dobrý práve pre ľudí, ktorí majú nejaké zdravotné problémy, aby sa vedeli zorientovať a vedeli sa zariadiť, ako sa majú o seba postarať, alebo ako sa majú o seba postarať a aby si viacej hľadeli na svoje zdravie. Pretože tento graf hovorí o tom, ako je nastavené naše biologické telo. Ale proste starostlivosťou o seba my tú energiu toho nášho zdravia vieme upraviť. Jak pozitívne, tak negatívne. Dobre? Áno. U toho človeka to ale je potom z týchto výpočtov, to sa nedá vyrátať na tom grafe. Boli neurózy, boli tam úzkosti, určite mal problémy aj s nohami a s kolenami. Bol tam vysoký krvný tlak a celkové preťaženie organizmu, ktoré skončilo s onkologickým ochorením. Aha. Dobre? Dobre. Ak je nejaké otázky sú ku grafu zdravia, píšu tam niečo poslucháči alebo nepíšu? Nepíšu. My jsme si tady, když si vypadla z toho obrazu, tak jsme si tady s posluchači říkali, že tím, jak stoupají frekvence této planety, tak se všechno děje trošku jinak. Že tohle, ta numerologia přeci jenom patří do té doby, kdy ty frekvence Země byly nízké. To znamená, že buď ty věci můžou probíhat rychleji, nebo můžou lidi mít sice všechno jako v pořádku, imunitu perfektní a přesto mají obtíže, protože probíhá u nich určitý typ transformace a zbavují se určitých věcí, anebo tam naskočí na úplně jinou vlnu, protože ta transformace prostě u nich proběhne, že to uvědomění tam je a oni skutečně začnou se o sebe starat, začnou se mít rádi, zbaví se toxických vztahů, zbaví se věcí, které jim neslouží. Takže možná v té hmotě už se to potom projevuje trošičku jinak. Áno, samozrejme, že ja som to minule hovorila, keď sme si hovorili o tých jednotlivých typoch numerológií, že celkové toto východné učenie ide do hĺbky
a ono hľada aj príčiny problémov, ktoré nám vznikajú. Pardon. Čiže tá západná numerológia sa určite bude meniť, respektíve vplyvom tých vibrácií mnohé čísla nebudú mať ten charakter alebo tie vlastnosti, ktoré im doteraz pripisujeme. Ale dovolím si povedať, keďže východná numerológia je viac jak 4000 rokov stará, že toto učenie bude viac menej nemenné. A východná numerológia je charakteristická, alebo tá tarotová numerológia, aby som to upresnila, je charakteristická tým, že každá energia má svoj plusový aj minusový energetický náboj. Keď človek ide po tom pluse, teda naplňa si tie svoje úlohy, ktoré sú jeho schopnosti a talenty, ale teda aj úlohy, tak v podstate nie je dôvod, aby bol chorý, alebo aby sa mu nedarilo, aby mu prichádzali do života nejaké prekážky. Ale ak on nenaplňa to svoje poslanie a nejde tou svojou stanovenou cestou, tak tie choroby prichádzajú ako upozornenia, že pozor, pozor, hľadaj riešenie a vráť sa na správnu cestu. A ak my zmeníme zmyslenie, zmeníme postoj, tým, že máme teraz deviatkový rok, máme deviatkový mesiac, včera bolo 9.9.2025 je 9, čiže 3 deviatky, znamená, všetko malo skončiť. Čiže veľa ľudí včera určite urobilo veľké zásadné rozhodnutia. A ja si dovolím povedať, že celý rok 2025, ale teraz dvojnásobne september, pretože máme každý na každého nás, ten rok 2025 vplýva okrem tej našej ročnej vibrácie. Vplýva aj tá deviatka. Čiže každý cíti potrebu spraviť nejaké zmeny, niečo si upratať, niečo vyhodiť, niekoho z toho svojho zoznamu kamarátov alebo kontaktov jednoducho vyhodiť a s tými ľuďmi sa nám rozchádzajú cesty. A tým, že je september, sa to znásobuje. Tým, že bolo 9., bude 18., bude 27., čiže všetko sa to strojnásobí. Dobre? A to prídu práve ľuďom. Buď pochopenie, buď to uznanie a ten posun, to osvietenie, nazvime to, alebo jednoducho to nepríde. A tí, ktorí ostávajú v tej matérii a nechcú sa akoby prerodiť, prebudiť, tak budeme sa postupne s takýmito ľuďmi, pozor, ja nehovorím, že musia zomrieť, ale oni sa budú pohybovať potom takej inej trajektórii alebo na inej úrovni potom budú žiť. My jsme o tom mluvili zrovna se Suenem v Brně, tam se lidi ptali, jako jak to bude vypadat, to rozdělení těch časových os, a ono to je docela přirozený, protože když si uvědomíme, že žijeme určitý životní styl, tak chodíme v určitých časech na určitá místa a zjišťujeme, že některé lidi prostě nemáme šanci potkat, protože oni se nachází někde jinde. A takhle to bude vlastně v tom světě těch rozdělených časových linií. Nemůžete potkat někde v přírodě u rybníka někoho, kdo třeba sedí od rána do večera v hospodě. To je jasný. Stejně tak, jako člověk, který má zaměstnání od 6 do 16 hodin, tak prostě v tuhletu dobu je někde uzavřen, kdežto člověk, který tvoří a má třeba nějaký svobodnější zaměstnání, tak v tuhletu dobu zrovna je na určitých místech. A takhle vlastně budou fungovat ty časové linie. Takže to neznamená, že zmizej jako z tohohle světa, ale prostě se nebudeme potkávat. Budeme mít jiný styl fungování v tom světě, takže bude to oddělený vlastně praktickým fungováním v tom světě. Chápu to dobře?
Nech sa páči, dobre. No, každý budeme žiť akoby v takej tej svojej vrstve alebo na tej svojej úrovni a preto sa tí ľudia budú stretávať, tí, ktorí majú rovnaké zmýšľanie, sa budú vzájomne stretávať medzi sebou, no a tým pádom sa ľudia z tých iných úrovní akoby nemohli stretnúť. Ano, aby je to umožnené sa stretnúť. Což je dobře. Proto jsme se tady stretli s galaktickou rodinou, protože někteří z nich jsou opravdu noční ptáci. Není to úplně jako narváno, musím říct. Ale moje galaktické plavidlo se prostě přizpůsobuje počtům i časům, jak je potřeba. Takže fantastický, děkuju. No ale keďže nás sleduje veľa ľudí aj z iných časových pásiem, tak oni majú práve obed, takže... A to je na tomto krásný, jo, protože my mluvíme jak do budoucnosti, tak do minulosti. Třeba například Jana Tomajková má teďka už zítra a už má hodně hodin. Amerika má ešte nie včera, ale majú ráno. To jsou neuvěřitelné věci. Ano. Dobre. Sú nejaké otázky od poslucháčov? Nejsou. Dobre, poprosila by som, prejdeme k ďalšej téme a ďalšou témou je podnikanie. Ja som si dovolila použiť graf jednej firmy. Samozrejme, dátumy sú správne, mená nie. Na tomto grafe firmy a zamestnancov chcem ukázať, že v podstate firma si na základe dátumov narodenia ľudí a dátumu vzniku, založenia firmy, môže dať tiež urobiť takýto graf a vidí, kto je pre tú firmu prínosom a kto až taký výkon v tej firme nedokáže podať. Keď sa tu pozrieme na to, ako prvú budeme sledovať tie nadpisy alebo mená a dátumy. A vždy ten dátum, každý dátum má aj svoju farbu, čiže farba v tomto prípade firmy alebo energia firmy je tá fialová. A keď sa pozrieme na graf firmy, tak tá fialová farba, firma bola založená v roku 2016, čiže má 9 rokov. A ešte čo potrebujem povedať, že opäť každý graf má svoju stredovú čiaru. Tá Olga má stredovú čiaru 2,9, firma má stredovú čiaru 3,9, Janka je aj majiteľka tej firmy, tá má stredovú čiaru 4,9 a Zuzana, to je mladá zamestnankyňa, tá má stredovú čiaru 6. Tuto by som chcela povedať, že čo sa týka firmy, je vždy dobré, ak stredová čiara firmy je aspoň 4,5. Sme si hovorili, že na minulom vysielaní pripomeniem, že pre ženy je dobré, keď majú stredovú čiaru 3, muži 4. Čiže to, čo má človek navyše, bez ohľadu na to, či je to chlap alebo žena, má zvýšený výkon alebo podáva lepší výkon, ako sa od neho požaduje alebo ako je norma. No a keďže pozeráme, že firma je 3,9, ale norma pre firmu, alebo také tento optimum by bolo 4,5, čiže firma má akoby nedostatok energie na to, aby fungovala. Ale ak má firma silných zamestnancov, tak oni dokážu tú spoločnosť udržať. Ak má slabých zamestnancov, tak tí ľudia nemajú tej firme čo mu dať, čo ponúknuť a viac menej oni čerpajú z firmy, ale málo dávajú do firmy. Kdežto v tomto prípade tá Janka 4,9 a Zuzana
6, oni tú firmu stále akoby energeticky dopujú. Táhnou nahoru. Áno. Ťahajú hore. No a otázka, čo sme riešili, táto pani si chce založiť novú spoločnosť a potrebuje aktuálnu spoločnosť akoby niekomu odovzdať, kto ju bude spravovať, kto sa bude o ňu starať. A otázka bola, že komu ju dať, teda koho poveriť, aby tú spoločnosť spravoval. Keď sa pozrieme, tí poslucháči mojich kurzov alebo tí, ktorí numerológiu poznajú, rozumejú jej, vidia, že obidva dátumy sú veľmi silné a veľmi dobré. Ale Olga má na zamestnanie iba 2,9 energie. My sme jej robili potom ešte aj graf podnikania a v grafe podnikania bola na 9 akurát. Čiže ja som jej povedala, že vkladať do nej nejako veľa energie nemá moc význam a že lepšie by bolo aj tá mladá slečna alebo pani, keby išla a rozbehla si svoje vlastné podnikanie, pretože tam bude šťastná a tam bude spokojná. Keď si zoberieme, že tá Olga 93 má teraz 32 rokov a je s energiou na nule. Že ona chodí do práce, ona tam podáva výkon, ale buď tam chodí kvôli dobrému kolektívu, ale nie proti tomu, aby bola pre firmu, pre tú spoločnosť prínosom. Rozumieme? Áno. Tá Zuzana, tým, že je to mladá baba, ktorá má 29 rokov, keď sa pozrieme, tá 29 je už v tej ružovej zóne, blíži sa k 8. Áno. Hej? Čiže 7,5 približne. A pořád stúpa. A stále do tej 39 bude stúpať, čiže ona je veľkým prínosom pre tú spoločnosť. Čiže pre ňu bude lepšie zveriť tú firmu tej Zuzane, nie tej Olge. Áno. Dobre? Čiže to je zaujímavé. Takto si vedia firmy nájsť klientov do manažerských pozícií. Vďaka dátumu narodenia. Možno by som tu povedala len toľko, že keď sa vypočítavajú tieto grafy, tými rôznymi prepočtami tam vzniká taký 7-miestny kód. A je veľmi dôležité posledné číslo, teda to 7. číslo v tom kóde, lebo toto nám hovorí o tom, aká tá firma bude. Ak je tam kód 0123, to znamená, že firma nepozerá na odbornosť, proste bere ľudí z ulice, akí prichádzajú a zamestnáva ich, ale dáva im iba plácu za odvedenú prácu, ale nevzdeláva zamestnancov, nedáva im nejaké prémie, alebo tí ľudia tam nemajú žiadne benefity. Potom, ak ten 7-miestny kód končí číslami 4, 5 a 6, to sú firmy, ktoré si hľadajú ľudí so vzdelaním a v podstate oni sa snažia aj tých zamestnancov školiť a občas im dajú aj nejaké prémie, okrem platu. Hej? A potom, keď nám ten 7-miestny kód končí na 7, 8 alebo 9, to znamená, že je to spoločnosť, ktorá je veľmi silná, ktorej záleží na výbere zamestnancov. Častokrát tieto firmy využívajú rôzne testovacie systémy, aby si preverili tých zamestnancov. A v podstate zamestnanci okrem platu a nejakých tých prémií dostávajú aj iné benefity, povedzme dovolenky alebo niečo iné. Hej, čiže to sú potom tie veľmi silné firmy, ktorým aj záleží na tom, aby ten zamestnanec bol dostatočne ohodnotený. Pardon.
Čiže takto môže graf zamestnania pomôcť firmám pri výbere zamestnancov. Dobre? Čiže tu sme si ukázali druhý graf. No a teraz, aby si naozaj ľudia niečo z tohto nášho stretnutia aj odniesli, poviem, kedy je dobré registrovať firmu. Za registráciu rátame zápis do obchodného registra. Dobre? Niekedy sa to dá vybaviť, niekedy sa to nedá vybaviť, ale moment narodenia tej firmy je zápis do obchodného registra. Dobre? A teraz, ak chcete, aby vaša firma mala autoritatívny štýl vedenia, je dobré tú firmu zakladať v apríli, v auguste, v októbri alebo v novembri. Čiže firmy, ktoré sú v tieto mesiace založené, tým sú prijaté na trhu, ale vždy aj ten manažér v tej firme má to hlavné slovo a tí ľudia ho poslúchajú. Čiže funguje tam rešpekt a poslušnosť. Dobre? Potom demokratický štýl vedenia, to sú firmy, ktoré sú založené 1, 5, 7, 9, čiže január, máj, júl, 7. mesiac a september, 9. mesiac. Tuto zamestnávateľ akceptuje názory a pripomienky aj zamestnancov a teda vypočuje si názor svojich podriadených a vždy sa snažia navodiť tam takú tú komunikáciu zamestnanci a zamestnávateľia. A potom je liberálny štýl vedenia a tento je charakteristický tým, že vedenie, riadenie v podstate nevyužívajú autoritu zo strany vedúceho a proste zamestnanci majú voľnosť aj v rozhodovaní, aj v pracovaní. A to sú mesiace február, marec, jún, 6. mesiac a december, 12. mesiac. Čiže 2, 3, 6 a 12. Tu by som chcela povedať ľuďom, ktorí naozaj chcú vybudovať veľké firmy alebo idú do veľkého podnikania, by bolo dobre, aby využili naozaj ten autoritatívny štýl vedenia, pretože taká firma je potom aj v spoločnosti, v systéme uznávaná a jednoducho rešpektovaná. Dobre? Ešte raz opakujem, je to apríl, august, 10 október a november 11. Čiže možno toľko k podnikaniu, alebo ak poslucháči majú nejakú otázku, čo sa týka podnikania alebo čohokoľvek. Čo otázky? Tady jsou nějaký datumy, píšou posluchači. No, to je spíš na individuální konzultaci tady ty věci. Dátumy nejako nebudeme teraz rátať. Skôr, keď by mali nejakú otázku, čo sa týka podnikania. Ne, není tu nic. Je tady taková otázka, jestli i v společnosti se 30 zaměstnanci lze stanovit, kdo je vhodný pro třeba převzetí firmy nebo upřednostnění ve vedení. Áno. Tam už aj ten zamestnávateľ vidí, kto je schopný tú firmu riadiť a kto nie. Čiže nemusí sa rátať všetkých 30 zamestnancov, môže sa vybrať, 5 ľudí. Nie je problém vybrať aj z 30 zamestnancov, ale zás treba niekedy aj ekonomicky kalkulovať v tej firme. Myslím, čo sa týka tej numerologickej analýzy, hej? Áno. Takže tak. Ale aj veľké firmy sa dajú
proste takto numerologicky pozrieť. Ono, čo je zaujímavé na tých grafoch, že vlastne grafom najviac veria chlapi. Jo, oni jsou v logice, oni potřebují tohleto. Oni sú logické, oni keď vidia tie čiary, ak im stúpajú hore, klesajú dole, čiže vedia sa hneď lepšie zorientovať, zariadiť a proste spraviť prípadne nejaké opatrenia. Ano. Muži jsou číselní. Dobře, tak a teď o těch dětech, abychom je neopomněli. No, deti som si zámerne nechala na koniec. Máme začiatok školského roku. A myslím si, že všetci, ako tu sedia, vedia, že rodí sa nám úplne iná generácia detí. Rodia sa deti, ktoré potrebujú iný prístup, ale potrebujú iný prístup nielen zo strany školy, ale v prvom rade zo strany rodičov. A keďže teraz september je viac menej o tých nových krúžkoch, novom smerovaní a hľadaní využitia pre to dieťa, ono by bolo dobre, takto, ja mám aj numerologické rozbory, ktoré sú zamerané vyslovene na deti, ale tak, jak sme aj minule už spomínali, mám v mojej škole numerológie numero, mám kurz Ako myslí a cíti vaše dieťa, kde naozaj preberáme deti do hĺbky. Tento je zameraný hlavne na 2000-kové deti, čiže preberáme deti narodené po roku 2000. Je potrebné si uvedomiť, že zakiaľ my 1900 máme v úvode, alebo teda rok nám začína ego ja, jednotka, a deviatka je rozum, logika, to analytické myslenie. 2000-kové deti majú na začiatku 2 a 0. Aj 2, aj 0 sú emočné čísla. 1 a 9 sú racionálne, čiže celá tá naša generácia, aj keď sme nechceli alebo nevedeli logicky rozmýšľať, tak to do nás natlačili a naučili nás to. Tým nás ale pokazili, by som povedala. Alebo prerobili. Hej? Bežne sa prerábalo z ľaváka na praváka. A je mnoho takých vecí a situácií, kedy tie deti my lámeme. Lámu ich rodičia, častokrát preto, že to, čo nedokázali oni, teda myslím tí rodičia, chcú, aby dokázali ich deti. Ale tie deti na to nemusia mať schopnosti, nemajú na to talent, ale nie je to ani ich cesta. A jak na numerologických analýzach, tak na kurze numerológie o deťoch viem tým rodičom ukázať a vysvetliť, akou cestou by tie ich deti mali ísť. Ja tým, že ovládam tých numerologických postupností už viacej, ja sa snažím postupne to, čo sa dá spájať a čo sa nám prelína, vnášať jak do analýz, tak aj do tých kurzov. Čiže v podstate každý ten kurz je vždy o niečo obohatený, čo tam pred rokom, pred pol rokom nebolo. Čiže aj tie kurzy majú vyššiu úroveň, to je jedna vec, ale keby sme brali aj tie numerologické analýzy, je dobré, aby sme si povedali, že aké sú to deti. Keďže prvé číslo, alebo tá prvá dekáda detí, tie nulkové deti, čiže 2000 až 2009, by som povedala, že toto je generácia detí, ktorá najviac trpí od nás rodičov, alebo nepochopením zo strany rodičov aj zo strany systému. Pretože my sme naozaj tí racionálni ľudia, ktorí chcú všetko rýchlo, chcú výsledky a tieto deti, oni tým, že majú dominantnejšiu pravú mozgovú hemisféru, čiže všetko emočne prežívajú a nie sú tak ukotvení v tej hmote, majú s tým veľký problém. Teda oni majú problém s nami
Nie my s nimi. Častokrát tieto deti majú veľmi dobre otvorené vnímanie, čiže vedia veci navnímať cez 7. čakru. Mala som raz prednášku psychológom a po tej prednáške prišla za mnou jedna pani psychologička, kde som teda hovorila aj o tom, že tieto deti treba mať k ním iný prístup. Pani psychologička prišla za mnou, že teda jej sa narodil vnúčik a že teda či by som jej niečo o ňom povedala. Takže spravila som jej nejakú takú stručnú analýzu a hovorím, ale pripravte sa na to, že to dieťa je veľmi citlivé, vnímavé a bude vidieť veci medzi nebom a zemou. A pani psychologička, ktorá by mala usmerňovať tieto nové deti, alebo tie 2000-kové deti, a ktorá by im mala poradiť, aké povolanie si majú vybrať, mi povedala, Pane Bože, len to nie. Čiže ak ona to nevie prijať u svojho dieťaťa, u svojho vnúčaťa, ako to môže pochopiť pri tých cudzích deťoch? A tu je veľmi, veľmi dôležité, aby aj títo výchovní poradcovia, alebo teda tí psychológovia, ktorí radia deťom pri výbere povolania alebo takéhoto životného smerovania, aby v prvom rade začali tie deti vnímať ináč oni. Hej? Doma rodičia, ale v škole by to mali byť jednak učitelia, ale aj tí psychológovia. Pretože to dieťa, keď si vyberá nejaké povolanie, väčšinou je to na celý život. A ono po skončení školy potom zistí, že aha, ale toto nie je moja cesta, toto nechcem robiť, alebo tadiaľ to nechcem ísť. A numerológia krásne vie dať odpoveď na to, kadiaľ to chce dieťa, alebo kde má to dieťa tú určenú cestu, čomu by sa malo venovať, na aké krúžky by malo ísť. Ak sú tam silné racionálne čísla, čiže 1, 3, 5, 8, aj 9, to sú ľudia, ktorí potrebujú viacej individualisti. Oni potrebujú riadiť, oni potrebujú viesť. A pre nich je aj lepšie, ak robia individuálne športy. Ak sú deti, párne čísla 2, 4, 6, tak to sú deti, ktoré potrebujú robiť tímové športy. Čiže darmo ho budete niekde dávať do útoku, alebo darmo budete chcieť, aby on bol líder a aby robil nejaký individuálny šport, alebo bol tenista, keď on to tak necíti. Alebo když chce hrát na klavír. Alebo keď chce hrať na klavír, hej? Čiže a má umelecké nadanie. Áno, tie emočné deti práve častokrát majú veľmi dobre otvorené to estetické alebo umelecké cítenie a oni potrebujú radšej ísť robiť niečo pekné, niečo tvoriť, alebo maľovať, alebo venovať sa hudbe, alebo venovať sa čomukoľvek, ale nerobiť tvrdé výkonné športy, alebo teda prácu, kde je individuálny postoj. Dobre? Takže ešte by som povedala, že tie nulkové deti, to je ten najväčší nárazník medzi tou starou a novou dobou, pretože jednak tieto mnohé deti, jak sme videli aj na tom grafe, nemajú alebo majú veľmi nízko tú energiu. Čiže oni sa nevedia byť, nemyslím byť v zmysle pobiť sa, ale sú málo priebojní. A oni nemajú energiu na to, aby náplňali naše očakávania. Ja keď aj robím takéto rozbory, tak mi stále vychádza u tých 2000-kových detí, že by sa mali venovať sebarealizácii, čiže podnikaniu, mať taký ten svoj pracovný čas alebo tú svoju pracovnú dobu, kde im nikto nerieši príchod, odchod alebo koľko v práci urobia. To je jedna generácia detí. Potom máme ďalšiu generáciu, to sú jednotkové deti, čiže 2010 až 2019.
to sú deti, ktoré oni jednotka je komunikácia v verbálnom prejave. Čiže to sú deti, ktoré sa budú vedieť lepšie vyjadrovať, lepšie za seba zabojovať a budú si vedieť vykomunikovať alebo vyhubovať to, čo chcú oni, nie to, čo od nich očakáva okolie. A to bude aj taká priebojná generácia, ktorá bude bojovať aj za tie nulkové deti. Hej, alebo vybaví veci aj pre tie nulkové deti. No a potom nám prichádzajú 20-kové deti, čiže 2020 až 2029. A toto je generácia opäť detí, ktorí majú obrovské umelecké schopnosti, talenty, vnímanie. A dovolím si povedať, že medzi týmito deťmi bude veľa výnimočných detí, veľa detí, ktoré prinesú rôzne objavy a vynálezy, práve preto, že oni tie informácie ťahajú niekde z toho univerza. Čiže vedia sa nacítiť na iné energie ako tieto naše pozemské. Čo mám aj skúsenosť z praxe, veľa týchto detí vidí aj svoje minulé životy. Čiže oni to nevedia pomenovať, ale povedia, keď som bol veľký. No, keď ešte v tomto živote veľký nebol, tak asi kedy bol veľký. Takže mnohé tieto deti majú naozaj aj takéto talenty, takéto schopnosti a tieto by neskôr mali využívať práve na liečenie, na to, aby priniesli nejaký nový posun aj v medicíne a aby sa ľudia liečili alebo začali liečiť neskôr viac tou prírodnou cestou ako liekmi, ktoré používame dnes. Přírodní a duchovní. Oni už ty léky přestávají totiž fungovat. Ono na určité, řekněme, zaražené emoce nebo nedořešené vztahy žádný lék není. A ono se nám to odráží v tom těle. Viete, ono nám toto prináša aj doba. Berme to tak, že keď bol vek rýb, ryby sú vodný živel. A to bolo obdobie od narodenia Ježiša Krista približne po súčasnosť a na všetko sme využívali vodu. Bola lodná doprava, boli parné lokomotívy, čiže stroje boli poháňané parou, čo je voda. A aj v zdravotníctve sa využívali, alebo na liečenie sa využívali rôzne vodičky, sirupčeky, tinktúry, obstreky a ja neviem čo všeličo. A tým, že prišla nová doba veku vodnára, vodnár je vzdušný živel. A my teraz všetko riešime vzduchom. Čiže doba nám priniesla tento posun a tento prerod. A keď si zoberieme, dneska ideme na magnetickú rezonanciu, ideme k lekárovi, ktorý nám nastaví naše frekvencie a fungujeme na úplne iných princípoch, ako sme fungovali ešte 50 alebo 100 rokov dozadu. Ano. A v podstate od toho roku 2000, kedy sa už začínali tie energie prelínať z toho starého veku s týmto novým vekom, staré odchádza a nové nastupuje. A to je zasa to, že my sa nevieme s tým nejako stotožniť alebo prijať to. Hlavne naša staršia generácia, to sú aj tieto počítače a musia nám s tým pomôcť naše deti, pretože nám sa to už vôbec ani len do krvi nedostáva, by som to povedala. Hej? Čiže máme s tým problém. Ale tie deti, oni sa v tom už rodia. Ja mám 2-ročnú vnúčku a ona otvorí zablokovaný telefón. Hej? Neviem, čo s ním robí, ale ona ho odblokuje. Čiže táto generácia tých detí je úplne ináč nastavená. A keby sme sa pozreli na ďalšie 10 ročie, čiže rok 2030, trojka je kreativita, tvorivosť, čiže zás príde generácia, ktorá bude viacej taká racionálnejšia alebo priebojnejšia, ale zás bude prichádzať s novými objavmi, s novými vynálezmi. Čiže priniesie taký pokrok, posun do spoločnosti. Áno.
a zás to bude viac priebojná generácia ako tieto 20-kové deti. Ano. Oni potřebují hodně, já mám děti narozené 2002 a 2006 a já jsem zjistila, že ta jejich nervová soustava tím tlakem té společnosti nebo těmi starými postupy je přetížena. A oni si začali ulevovat různými úniky, jo? Nebudu tady vyprávět jakými, ale prostě jejich svět se odehrává úplně v jiném režimu nebo v jiném, řekněme, tempu. A tady ten tlak na výkon, na okamžitý rozhodování o tom, co budou dělat někdy v 15 letech, to prostě pro ně neexistuje. Takže tam se zavaří mozek, absolutní zkrat. A tohle dochází u hodně těch středoškoláků potom k sebepoškozování nebo k různým anorexím a takovým věcem, že vlastně to tělo se zablokuje. A já jsem přišla na to, že nám žádná instituce nepomůže. Takže jsem to vzala do svých rukou a v podstatě jsem jim vytvořila takový chráněný prostředí, aby se stabilizovali. Aby vlastně našli sami sebe, aby se v tom prostoru začali orientovat, protože, jak si řekla před chvilkou, jo, oni skutečně stahujou ty jemné energie, oni dovedou číst ten prostor překrásně, oni si pamatujou na různý jiný životy někde jinde, ne v tomto našem světě. A to je to, čo som hovorila, že áno, mnohé tie deti práve tie žijú aj v tej svojej minulosti, alebo vedia priniesť informácie z tej svojej minulosti. A přichází třeba i z jiných světů, kde fungují ty principy jinak a vlastně jsou tady neskutečně překvapení nebo až je to bolí, protože vědí, že ty naše principy jsou velmi nezdraví. Takže... No, ale nejsou na ně nastavené. No, nejsou na ně nastavené. Takže musím potvrdit, že to, co říkáš, že vlastně tady operuju takhle v praxi, protože musím těm dětem dát ten prostor a ten klid, aby sami mohli razit si tu svoji cestu. No, tu je ešte veľmi dôležité povedať, že tieto 2000-kové deti by mali viacej žiť na dedine, v čistom prostredí, v prírode, proste tam, kde sú zvieratka, kde sú rastlinky a nie zatoxikované mesto, alebo kde sú samé exhaláty a proste kde sú nie je zdravé prostredie, pretože na nich toto veľmi negatívne vplýva, pretože ten ich organizmus to vníma. Áno. A nehovoriac o tom, že v tých veľkých mestách je väčšinou stres, naháňanie, termíny, všade človek beží a oni naozaj potrebujú ten svoj kľud, pokoj a to svoje tempo. Áno. Naprosto souhlasím a můžu to potvrdit z praxe. Takže a zase na druhou stranu, pokud to dítě dostane ten prostor a pokud dostane i tu kompetenci k tomu, ano, seš tady, nejseš můj majetek, seš svébytná duše, rozhodni se, ukáž, kudy chceš kráčet, já ti důvěřuju, tak v ten moment se úplně obracejí karty a úplně se mění celá ta hra. Tuto by som ešte chcela povedať toľko, že v podstate tieto deti, oni potrebujú, aby boli prijatí ako rovnocenný partner. Áno. Čiže nie nadriadený, podriadený, rodič dieťa alebo starý rodič dieťa, ale partner. Čo vidieť aj na tom, že veľa detí svojim rodičom týka, alebo teda týka, oslovujú ich po mene. Áno, mne říkají jménem. Mne říkají Andrej. Takže áno, na to si ešte musíme zvyknúť, to je jedna vec. Niečo som chcela povedať a ušla mi myšlienka. Aha, ale čo je veľmi, veľmi dôležité, aby sa deťom venovali starí rodičia. Pretože pri výchove je nesmierne dôležitá priama línia matka matky a otec otca. Toto sú dvaja ľudia, ktorí dokážu deťom odovzdať najviac genetických informácií toho rodu. Čiže ja mám skúsenosti, že buď tí mladí ľudia sú ďaleko od svojich rodičov, teda nežijú v nejakej blízkosti a starí rodičia deti vidia málo, raz do mesiaca, 2-3 krát do roka.
a nie je tá príležitosť, ale chcela by som odporúčiť všetkým mamičkám, všetkým ľuďom, ale aj všetkým starým rodičom, ktorí majú deti, majú vnúčatá, aby sa im venovali. Aby sa im venovali teraz, keď sú malé, pretože tie deti príde 7-8 rokov a oni už nebudú chcieť ísť so starou mamou, oni už budú mať svojich kamarátov, už nebudú pomaly chcieť ísť ani so svojimi rodičmi hocikde, čiže je potrebné využiť tieto príležitosti práve teraz. Zakiaľ tie deti sú tvárne a sú ochotné alebo potrebujú nás, aby sme im tie nejaké informácie alebo ten kus seba odovzdali. Ano. No, moc krásný povídání. Máme tam ještě něco? Máme tam ešte nejaké otázočky od poslucháčov? Nezdá se mi. Potvrzuje tady Ivana Čagánková to, co říkáme, protože Ivanka se věnuje Montessori školám, alternativnímu vzdělávání, má s tím obrovské zkušenosti, taky jsme měli vysílání a chystáme další, takže tata tady potvrzuje. No, tady se Silvia ptá, a co když ti prarodiče již nežijí, co dělat? No, keď nežijú, tak je dobre využiť tých, ktorí sú. Čiže nemusí to byť vyslovene tá priama línia, ale proste vždy využiť tých, ktorých máme k dispozícii. Mm-hmm. Mnohé deti, mnohé mamičky, alebo teda tí mladí ľudia, stretávam sa s tým, že deti nechcú dať svojim rodičom ich vnúčatá. A tie deti si neuvedomujú, že neblížia rodičom, ale ubližujú svojim deťom. Pretože zoberme si, že kedysi sme žili 3 aj 4 generácie v jednej domácnosti. A tí starí rodičia odovzdávali tie svoje životné skúsenosti a tie múdrosti tým svojim vnúčatám. Tým, že ich opatrovali, tým, že s nimi všeličo robili, respektíve tie vnúčatá im pomáhali. A dneska toto nemáme. A tým tie naše deti ochudobňujeme. Darmo oni budú mať luxusné krúžky, budú vedieť 2-3 jazyky, keď im chýba cit starých rodičov. Čiže aj toto by mala tá mladá generácia brať do úvahy a čerpať od starých informácie, od starých rodičov, alebo teda od svojich rodičov a nie z internetu. Pretože hlavne tie 80. a 90. ročníky, to je už tá mládež tej techniky a tých vymožeností, a oni, žiaľ Bohu, všetky informácie hľadajú kde? Na internete. Ale tam zázradia len takí, ktorí sa domnievajú, že takto by to mohlo byť. Ale nie, že takto to je. Tam jsou hlavně regulované informace. Tam je jenom to, co určitý systém chce, abychom věděli. To pravé se najde úplně jinde. Takže tak. Ano, přesně tak. To je ještě otázka, jak nakřápnout tu krustu toho systému, aby lidé, kteří v něm pracují, začali moudře interagovat s tím materiálem, co tam mají, s těmi bytostmi, aby je brali jako duše, aby je brali jako křehké rostlinky, které v současné době teprve nabírají sílu a vyrůstají, aby je nepokřivili hned z kraje. Počkáme ešte 2 roky a všetko sa zmení. Teraz máme rok 2025, čo je 9. Ale budúci rok, a to je teda 2026, 2027, tam 6 a 2 je 8 a 7 a 2 je 9. Čiže keď si zoberieme to 10 ročie, my potrebujeme 2 roky na dočistenie systému. Uvidíme ešte, čo sa nám udeje do konca tohto občianskeho roku.
čo príde, aké zmeny. A on ten systém pomaly bude odchádzať. To vidíme. To nie je len u nás, to je vo celom svete, že sa všetko mení. A to je tiež, tá doba musí prejsť určitý cyklus, aby to všetko padlo, aby sa to zrútilo. A ja som presvedčená, že ten nový systém už budú nastavovať 80. ročníky. A 8 v numerológii znamená peniaze, čiže financie, ale aj čestnosť a spravodlivosť. Čiže zoberme si, že 80 ročníky, to sú už dneska 45-roční ľudia. Hej, 45 minus 9, nejakých 30-36 roční. Čiže to už sú ľudia, ktorí majú aj nejaké postavenie, aj nejaké životné skúsenosti a už niečo preskákali a už niečo vedia. A keďže 9 sú rozum, vedomosti, schopnosti, analytické myslenie, psychológia a všetky tie duchovné náuky sú v 9. V tarotovej numerológie je to mních, čiže človek, ktorý nasáva, naberá informácie. Čiže 90. ročníky budú veľmi dobrí učitelia a tí, ktorí budú nastavovať nový systém pre tie svoje deti. A to už budú väčšinou potom tie nové duše z veku vodnára a duše, ktorí tým svojim deťom budú rozumieť a budú vedieť, čo je pre nich dobré. Ako k ním pristupovať, ako sa k ním správať a čo tie deti potrebujú. Takže ja si myslím, že už sme veľa preskákali a sme akoby pred cieľom, aby sme dosiahli to, že tie naše deti že sa pre nich tento systém zmení. No, je to pravda. Teďko vlastně jsem si uvědomila, že tím, jak odchází ty generace, které nesou tu těžkou energii toho systému, že se tím vlastně, i tím se zvyšují vibrace této planety, že vlastně tu iniciativu a aktivitu už přebírají bytosti, které přichází s úplně jiným nastavením, řekněme, s jiným vnímáním tohoto světa a vychází v numerologii ten rok 27 jako zlomový, protože nám všem i informátoři a odevšud se nám vlastně valí ten rok 27 jako jistá hranice absolutní změny. Absolutní. Áno, všetko to tam, ešte raz, tento rok to končí, ale tie 2 roky sa to ešte bude bude sa to čistiť. Ja vám poviem ešte jedno, to je jeden postup z védskej numerológie. Prvá svetová vojna nám skončila kedy? V roku 1918. 1918. Čiže ano. 1 a 8 je koľko? 1 a 8 je 9. Druhá svetová vojna nám kedy skončila? 1945. 5 a 4 je koľko? Taky 9. A rok 2027, 7 a 2 je koľko? Taky 9. Taky 9. Čiže naozaj všetko nám skončí, uzavrie sa v roku 2027. No. A po roku 2028 alebo od roku 2028, keby sme to zobrali zas, súčet roku bude 3, lebo 8 a 2 je 10 a 2 je 12, 1 a 2 je 3. Čiže a 3 sú nové veci, inovácie, posun, čiže všetko, čo prinesie nejaké zmeny a nové. A jednotka, keď sa pozrieme na 28, 8 a 2 je 10, čiže to podporí. Mm-hmm. A keby sme sa pozreli na to z hľadiska tarotovej numerológie, v tarote je 12 vyselec, to znamená, pozeráme sa na svet inými očami. Pozeráme sa naň úplne ináč, ako sme sa pozerali doteraz. A 8 a 2 je 10, to je koleso šťastia. Čiže roztočí sa nová éra jak financií, tak všetkého. No to je fantastický.
Čiže nie sa čoho obávať. No, prostě to musíme v tom bubnu nějakým způsobem ještě přečkat, protože nás to mele ze všech stran, ale je to dobře, protože to z nás vymlátí všechno, co k nám nepatří. Viete, ono táto situácia je potrebná práve preto, aby sa tí ľudia prebudili. Pretože niekedy naozaj potrebujeme, aby to s nami zatriaslo, aby sme si uvedomili to, čo buď nechceme vidieť, alebo si uvedomiť nechceme. Ano. A ja hovorím, že na Olymp nevídeme po červenom koberci. Na Olymp musíme ísť cez prekážky. A v podstate sú to všetko ľudia, ktorým čítali určite, či rodičia, alebo starí rodičia rozprávky. A keď išiel Jano do sveta hľadať poklad alebo zlaté vajce, mal vydlaždenú cestu? No rozhodne ne. No, čiže aj my, keď sa chceme k nejakému pokladu dopracovať, čiže to je, ale pozor, to je ten náš vnútorný poklad, nie žiadna matéria, žiadna hmota, ale to naše vedomie, to naše uznanie, to naše, proste ten náš posun a vnímanie, chápanie. Čiže tiež musíme prejsť nejakými životnými prekážkami, životnými skúškami, aby sme si veci a situácie jednak začali uvedomovať, ale aj začali viacej vážiť. A viacej vážili aj jeden druhého. A povětšinou ten Jano, který šel do světa, tak měl nějakého bratra, který byl třeba chytrý, moudrý, byl rychlý nebo nějakým způsobem vybaven, ale Jano neměl nic než dobré srdce. Dobré srdce, presne tak. Takže a aj tu budú mať šancu posúvať sa ľudia, ktorí majú dobré srdce a pozerajú nielen na seba, ale dokážu pozerať aj na svoje okolie a dokážu s tými ľuďmi súzvučiť a hľadať spoločné riešenie. To je krásné. Mám tady jednu otázku. Nech sa páči. Evženka se ptá. Andrejko, chci se zeptat, jestli se sčítá životní číslo u dětí po 2000. Andrejka, všetky dátumy sa ščítavajú, aj keď sú tam nuly. Tieto deti 2000-kové, oni majú nízke životné čísla, respektíve ten súčet životného čísla je niekedy aj 0,8, 0,9, hej? 10, 11, 12 do 15. Nemusia mať životné číslo vyššie ako je 20 alebo 30. Čiže áno, len to sú práve tie nové duše, ktoré akoby rýchlejšie dozrievajú alebo rýchlejšie sú nastavené plniť si nové úlohy tejto inkarnácie. Nepotrebujú už toľko času na to, aby si splatili svoju minulosť. Ak tomu teda rozumiete, hej? Alebo ste pochopili, čo som povedala. Ano, dobře. Tak ještě na závěr bychom se mohli pobavit o tom, jaké kurzy nabízíš lidem nebo jaké služby můžou u tebe využít? U mňa sú teraz aktuálne 2 kurzy. To sú základy numerológia, harmónia vzťahov podľa čísiel. Tento kurz je vyslovene zameraný na dátumy, alebo viac menej zameraný na dátumy 1900. Na tom kurze sa prejde celá numerologická mriežka, prejdú sa tam energie jednotlivých čísel. Ja pre mojich poslucháčov delím čísla na racionálne a emočné. Hovorí to o ich vnútornom prežívaní alebo vonkajšom prejave. Možno by bolo dobré, keby som povedala, že najsilnejšie číslo nášho dátumu narodenia je deň narodenia. Ani mesiac, teda znamenie, ani rok nemá takú silu, ako má deň narodenia, pretože to je to, ako sa my prezentujeme svetu. Ako chceme vyzerať,
ako sa ukazujeme. Hej? A tam je najväčšia sila. Mesiac, to je naše vnútorné prežívanie. A mesiac záleží od toho, ako sa ja cítim, ako sa ja vnímam. Hej, čo ja vnútorne prežívam. A toto je tiež jedna z tém, kde delíme tieto podľa toho, či je číslo racionálne alebo emočné, nám vytvára vonkajší a vnútorný súlad. Či ten vonkajší súlad, nesúlad, súlad, keď človek pôsobí presvedčivo, nesúlad, keď človek pôsobí na svoje okolie neisto, pochybuje o sebe. Hej, čiže on si aj myslí, že sa správa sebaisto, ale jeho okolie ho tak nevníma. A zás vnútorný súlad, to je mesiac narodenia a rok narodenia. A to zás, ak je tam súlad tých energií, tak to je človek, ktorý má veľkú vnútornú silu a ľahko sa rozhoduje. A ak je nesúlad tých energií, tak to sú ľudia, ktorí sa dlhšie rozhodujú, dlhšie neveria si, pochybujú o sebe a sú takí, nie sú seba istí, tak by som to povedala. Hej? Čiže a v tých základoch, keďže ja sa snažím všetky kurzy robiť interaktívne, čiže spolupracujem s tými poslucháčmi, my vždy preberáme ich dátumy narodenia, respektíve vysvetľujem učivo na ich dátumoch. Pretože každý, na kom najlepšie pochopíme, na sebe. Dobre? A mnohým naozaj také aha momenty prichádzajú aj po 30, po 40 rokoch. Raz som mala jednu klientku, trošku odbočím, ale to je taká príhoda z hodiny priamo, kedy poslucháčka mala obidvoch rodičov učiteľov. Čiže boli tam duchovné čísla, aj u mamy, aj u otca. A ona mala fyzické čísla. Čiže ona potrebovala objatie, ona potrebovala nejaký darček, niečo hmotné, niečo hmatateľné. A ona hovorila, mne rodičia vždy len čítali rozprávky. Ale nikdy mi nekúpili bábiku, alebo nevystískali ma, alebo nič. A ona až na kurze v nejakých 40-45 rokoch pochopila, prečo to tak bolo. A ono, aj tie reakcie tých ľudí, tých poslucháčov, sú potom také veľmi zaujímavé, lebo aj tí ostatní to práve na základe toho príkladu veľmi dobre pochopia. Dobre? Čiže to sú tie základy numerológie. Samozrejme, že bereme tam aj karmické trojuholníky, bereme tam vzťahy, a kedy sa partneri k sebe hodia, nehodia, čo by mali robiť, alebo proste takéto tie veci vzťahové. No a potom je ten druhý kurz, ten detský, ako myslí a cíti vaše dieťa. A tento kurz je zameraný zás hlavne na 2000-kové deti. Čiže tam sa pracuje s dátumami po roku 2000. Mhm. Možno ešte môžem povedať, že tie základy začínajú 8. októbra a detský kurz začína 14. októbra. Je tam 15 stretnutí online, vždy takto večer. Nie takto večer, ale o 6. Hej? Ale ide to online. Čiže ľudia môžu sedieť doma a zároveň byť na kurze. Krásný. Tady mi přiskočily ještě 2 otázky. Nebudu to číst slovensky, prosím, přečti si to slovensky. Nebo já to řeknu česky. Máte skúsenosť s deťmi narodeným v roku 2000 a ktoré majú autizmus, ADHD, konkrétne nejaké dátumy, ktoré tieto deti definujú? Ja vám takto poviem, ja vám nepoviem hneď teraz dátumy, pretože to si tiež treba nájsť niečo, čiže skôr je to na osobné stretnutie. Tak, jak som povedala už a trvám na tom, že tieto deti sa nerodia do systému, ktorý funguje. Ja som to povedala pred chvíľou ináč, že tieto deti budú viacej na podnikanie, alebo teda, aby rozvíjali ten sebarozvoj, čiže svoje koníčky záľuby a nie boli nastavení na systém, aby ráno o 7. a 8. boli v práci.
A u mnohých detí, ja si nemyslím ani, že tam je autizmus. Áno, dá sa v niektorých prípadoch zistiť, či tam autizmus je. Ale mnohé, nie že mnohé, všetky tieto deti diagnostikujú ročníky 1900. Čiže to sú ľudia, ktorí od nich niečo očakávajú, čo tie deti ani náhodou nevedia naplniť. Ale ešte raz si povedzme, toto je generácia detí, ktorá sem prichádza s iným poslaním. A tu je skôr na vás, aby ste tie vaše deti ochránili. A zastali sa ich. Pretože pre nich je nesmierne dôležité, keď ten ich rodič stojí pri nich. Proste tam cítia tú lásku, to porozumenie, ale aj ten pocit bezpečia a stability. Pocit istoty. Ak chcete a máte nejaký konkrétny prípad, ozvite sa mi, môžeme sa na to pozrieť. Pak je tu ještě jedna otázka, ale nerozumím, asi je tam nějaký chybný slovo. Asi sčítá se 21 po sečtení datumu narození? Priznám sa, že nerozumiem tej otázke dobre ani ja. Jestli se sčítá ta 2 a 1, když se sečte datum narození, vznikne 21, tak jestli se sčítá ještě 2... Pýta sa na 3. Áno. Pýta sa na 3, ale otázka je, s akým systémom pracujete. Uh-huh. V tarotovej numerológii sa 21 neščítava. V západnej numerológii sa 21 ščítava. Ja som to už aj minule hovorila, že aj bola tam otázka jedna, že či človek môže používať viacej tých numerologických postupností. Áno, môže, pri jednom rozbore, pri jednej analýze určite, ale nesmie meniť pravidlá. Čiže túto v tom prípade, keď sa v tarotovej numerológii 21 nezratáva a bere sa ako 21, treba ho tak rešpektovať, ale keď sa vo východnej numerológii 21 mení na 3, tak ju treba interpretovať ako 3. Možno to bolo odpovedané. Pak ještě poslední teda otázku, než se rozloučíme, jestli mají náhradní babičky šanci nějak ovlivnit to dítě. Určite áno. Ja sama poznám ľudí, ktorí nemajú už starých rodičov. Buď sú tí starí rodičia ďaleko, alebo jednoducho už nežijú. Títo ľudia si našli náhradné babičky nie v detskom domove, ale v domove seniorov. Hej? A sú aj tí starí rodičia sú veľmi radi, že niekoho majú a o niekoho sa môžu starať. A aj tie deti sú veľmi radi, že oni majú starých rodičov. Samozrejme, že nie sú to nejakí ležiaci pacienti alebo ležiaci starí rodičia, že sú to čiperní ľudia, ktorí vedia ešte pomôcť alebo nejako tie deti zabaviť, venovať sa tým deťom. Ale naozaj tu si treba uvedomiť, či je to pokrvné alebo nie je to pokrvné. Tí starí rodičia vždy, alebo tí starí ľudia tie deti vždy obohacujú o tie svoje skúsenosti, o tie svoje poznatky. Pretože asi ste mladá, ešte neviete, čo je to byť starým rodičom. Starý rodič si to dieťa vychutnáva. Kdežto rodič má povinnosti, má úlohy, ktoré musí plniť, do roboty pre dieťa, domáce úlohy, domácnosť, ja neviem čo všeličo. A častokrát práve z tohoto dôvodu nemá dostatok času, nehovorím, že nemá čas, nemá dostatok času na to, aby ho mohol venovať tým deťom. A ten starý rodič, ja sa chodívam s mojimi vnúčatami, keď som s nimi, pohrať. Ja neriešim, čo budú jesť, ja neriešim, či majú poriadok, či majú čokoľvek. To rieši moja dcera. Čiže ak máte možnosť starého rodiča, nazvem to adoptívneho alebo nejakého, určite to využite. Obohatí to vaše dieťa.
Tady Ivanka píše moc krásnou poznámku, že měli i čtecí babičku z klubu seniorů, co neměla vlastní vnoučata, byla moc šťastná a četla jim pohádky. To už se taky moc nenosí, že a ty současné pohádky jsou teda příšerný. A ještě k tomu něco řeknu, to musím říct posluchačům. Já jsem se v Brně setkala s nádhernou duší, která vyposlechla svoje volání a začala psát kratoučký pohádky, plný něhy, lásky pro děti a dělá k tomu překrásné obrázky. A já ji brzo posluchačům představím, protože ty novodobé pohádky přeci jenom reflektují trošku tu novou dobu, ale pokud je píše někdo, kdo má srdce a kdo otevírá a přináší vlastně tu fantazii těm malým v tom trošku novém duchu, je to úplně kouzelné. Takže čtecí babičky a pohádky jsou fantastická věc. Ja by som povedala na mojom vnukovi, mám teda 3-ročného vnuka a moja dcera mu veľa číta a chodia si požičiavať knižky už do knižnice. No a minule sme boli spolu, doniesol si aj knižku o smetiakoch, o smetiach. No, čítali sme rozprávku o smetných košoch, presne vie, ktorá farba je na čo je žltá je na plast, ja sama neviem, na čo je, ktorá, alebo neviem, a modrá je, myslím, na papier. Ten malý to presne vedel, kde sa čo dáva a hovorím, rozumieš, čo ti čítam? A on že áno. A čo je to, alebo ono? Neviem, ale čítaj. Čiže on stále potreboval počuť ten zvuk a len čítaj. Takže ano, tam jsou ty kódy v tom zvuku, že jo? Tam jsou ta frekvence toho hlasu. Presne tak. Ale tie deti, oni naozaj práve tým, že sa im venujete, cítia z vás to teplo, tú lásku, ten cit. Čiže tam som pochopila, že je úplne jedno, čo budeme čítať, ale on má ten pocit, že niekto sa mu venuje. Niekto má pre ňoho čas. A práve toto tie deti potrebujú. Ano. To je moc krásný závěr. To si vezmeme k srdci. Tak, končíme. Na rozloučenou něco pěkného, poslední větu posluchačům na dobrou noc. Ja by som možno toľko, ak vás numerológia ozaj chytila a budete chcieť sa dozvedieť niečo na budúce alebo niečo ešte nové, tak mám pre vás pripravenú ešte jednu tému, ktorú by sme si rozobrali potom na budúce. No, fantastický, už se nemůžu dočkat. Moc děkuji, Katarínko, za překrásné vyprávění, velmi poučné a posluchačům přeji, aby jejich čísla je vedla k duchovnímu povznesení, ne k tomu, aby je tahala dolů, ale naopak našli v nich tu inspiraci a tu správnou cestu, navigaci tímto životem, protože je to opěrný bod a vždycky s tím můžeme něco udělat. Je potřeba aktivně pracovat s tím, co máme a stále mířit k povznesení vědomí, k lepším zítřkům a k pozitivním výsledkům. Už nám zvoní budík, že už máme skončit. Mějte se moc krásně, děkuji, Katarínko, a moc se těším na příští povídání. Ja ďakujem všetkým poslucháčom za pozornosť, za to, že s nami až doteraz vydržali a majte sa pekne. Dobrú noc a nech sa vám všetkým darí. Přeju krásnou dobrou noc. Od mikrofonu se s vámi loučí Andrea a Katarína Čičmancová. Papa. Dovidenia.